Dneska je park 2 a zase idem hrať do Kavoka. Ten obchod, nemyslíte na ten obchod. Ideme začať zase na to do Kavoka. Len to si včera hrali, že už išli na hotel. A áno, dokonca robím to pre vás. Takže no áno, a moje video, no áno. Takže ideme hrať na taký hop. Dneska som dostala cudíc, ale už budem hrať na ten hop. Vy viete, tam bývajú. Dá. Dúfam, že zase tam bude oblečenie. A áno. Robím tu dneska ráno video. A áno.